Nazdar, dneska sa naučím Nolly Varial Hill Flip. Na tento trik potrebuješ vedieť Nolly, Nolly Show vydá Nolly Hill. Ten trik spočíva v tom, že je to skoro presne ako ten Nolly Show It, len ako kopeš ten skate vlastne do tej Show Itovej strany dozadu, tak musíš mať váhu vlastne trošičku na zadnej nohe, viacej ako pri tom bežnom Nolly Show Ite, a trošičku viac vysunutú ako na Nolly Hill. Takže pokiaľ tú nohu budeš mať približne v strede, je asi najlepšie. Tá noha by mala byť tak do polovice vysunutá. Váha približne 60 na 40, čiže 60 na zadnej. Popneš klasické nouly a v tom bode, ako kopeš vlastne ten nouly šovy, tak vyvíjaš tú vyššiu energiu na tú druhú nohu a skate sa ti začne točiť na ten varial hilky. Treba len vlastne čakať, kým sa ti to dotočí a dopadnú. Keep it up.